Rozcvičuje ešte. Ešte, že som sa hudbu stihla dať. No. Moje pekný, estetický. Sa vyžíva v tomto, že? Dneska není taký počiahnutý, ale nie je to najlepšia forma, ale dobre. Je veľký, je väčší nejaký. Oproti ním, lebo oni sú takí, no. Dobre. Nenadrbal tam zbytočne tie všetky suplementy a neteče. Vidíš to? Dobre je to. Aj to